Čaute, tu je Darko, je tu so mnou aj Bloodmary a aj Scary. Tentokrát si vymenili masky. Ty blbec, tam nikto nebýva, to je stará kotolňa opustená. Tu to Scary ide ako veľký pán. A zväčšie príde postrašiť. Ten tam, čo je moč? Vyšťal sa holub z dola. Ukáž nám niečo so škodovkami, ukážte nám niečo. Ale som si zabudol kľúč. Kde ideš? Do čo to? Tiež som si zabudol kľúč. Urobte niečo s týmito autami. Abo niečo oné. Veľké jednuté. Bože. Počkaj, otvorím to. Ty debil, začne to húkať. Jasne. Tak otvor. Nejde otvoriť. A skúša otvoriť kapotu. Je tam niekto? Nič vzácne. Potom No bolo čo nevidno. Čo robíte? A tak poďme niekde, tu býva jeden noný. Poďme do Teska. Debil, čo sa ti chce? Potom skúsime aj v škole natočiť niečo. Čo robíš? Nerob ty blbec! A ideme papkať. Čo to bolo? Tu. Počuli ste? A počkaj, niečo puklo. Počkajte, niečo tu puklo. Hej, tvoje hovno. Si myslel, že pes. Poďme tamto niečo s tými urobiť, tam majú záhradku. Vidíte? Ukáž, natočím a dokopne to. Ukáž prvý. Počkaj, Tak to máme tvoriť. Zapadíme to. Čo ti to daje? Pojso. Tak, ešte My sme to rozbrdlali. dneska ešte natočíme lolko. A ideme Tak my sme to počkať. rozbrdlali. Skúš do toho hnoja. Dneska ešte natočíme lolko. Takže také lolko menšie. A pozor, ide to na teba. Hodím do teba. Á! Hodím do teba. Dement, nerob. Nerob. Si debil. Poďte sem. Zabieme. Čo ma natáčaš? Chcel som sa ísť vysrať. Nenechať na niečo kráľať, čo? Čo robíš? Skoro mi spadla. A tam ešte jeden ujo. Vlci, ja som sa to zaliezol. Jaj, nič. Pustíte na to pekné miesto. Niečo svieti. Uj, toto smrdí, ako keby si Ako keby si Ako ťa opľudám, mama. Čo ideme robiť? Ideme dať kde do Tesky. Poďme tuto niekomu zazvoniť hore. Tu bývam, hore. Tu bývam. Ty máš to známe. Idem, zaklop. Hej, počkajte. Ty tam a ty tam. Dajte si masky. Ja vás nebol vidieť. Tam ty. Vy ste debili. Trhnite. Padaj mi gate. Tam je kontajner. Urobme s ním niečo. Alex, kontajner. Pekné špaky. A ideme sa hrabať. To je smrať. Tesko nákupy. Fuj, to smrdí. Si skoro všimol. Neviem, tam je fajná mňamíka. Také fľaše si dáme.
Nedávaj na mňa. Jo? Dobre, teraz. Mám Teraz vidíš pacunka. cieľa, alebo vidíš aj môj tvar? Vidím tvoju hetku. A vidíš aj môj tvar? Čo? Čo? Ty si povedal domčo. Čo ja viem? Nie mu dobre. Opil sa. Hej. Bože. Vytrikuje svoju najlepšieho kamaráta. Hej. Ó, ďalší konfetti. Kde? Nerobte vy debili. Juhu, jablčko. Jede mašinka. Čau, Kouří si jí z komínka. Veze sami posrali, spodári. To máš pičo naopak, to je jedno. Oh my god, debilina. Nemám masku. Kde si ju dal? Ti stratil masku. Ale ty ma Skočte niekto, stade to. Skočte niekto, tu, takto. To je činžák. Ja som Batman. Batman. Magic akože. Alex, tu máš kúpu. Pardon. To tu búcha. Jo? Mám protézu. Neštačí. No, čo ja viem ešte. Poďme ešte niekam do tých 7 minútach. Poďme to teraz. Kde tade? Čo? To ja s koňom zrazil. Ty čo je rojí? Poďme semku. No, toto bude asi koniec už pre náš diel. A lúči sa s vami. Povedz, Kamoši. kto si. Ja? Ty. Ja som Maska. A ty? Ja som Scary. Green Scary. A ja som Dar. Čaute.